OK, dlane na zem. Pravá ľava vzad. Správim takú krásnu žabičku. Kolenami potiahni dozadu. Tesne nad zemou. Zadok, ťahaj vzad. Prejdeš mi vpred. Jeden krok. Vytiahni, opäť vzad. Pravá ľava. Spod repu sa mi postav hore. Výborne, a ideme na to. 5 krát. Pravá, ľava. Dozadu potiahni, vpred klik. Dozadu. Pravá, ľava. 4 krát. Vzad. Poď, už ideme v takom pomalom tempe. Už prechádzame plynule. Jo? Ešte 3 krát. Doťahuj mi paže. Dozadu. Hop. Vytiahni. A ešte 2 krát. Nádych, výdych, dýchaš. Poď. Vpred. Posledný jeden. A na druhú peťku si to trošičku vylepšíme. Dáme to viac do pohybu. OK, babi? Áno. Ideme jump. OK, skok vzad. Skok vzad. Dozadu. Klik. Dozadu. Jump vpred. Vyrovnáš. 4. Vzad. Klik. Vzad. Výborne. Ešte 3 krát. Doťahuj mi tu na páže. Nevadí. Poď, pridaj sa, Janka. Ešte 2 krát. Trošku dlhší cvik, ale výborný. Posledný jeden. Výdych. Super. Parádička. A zostaň mi tu na. OK. Prejdeme na... Ideme trošku do kardia. Do podrepu. Vyrúčkuj mi, vycupitaj mi vpred. Dlaň rameno, jedna úroveň. Hlava v predĺžení s chrbticou. Vtiahni brucho do seba a pôjdeme running. Jeden, jeden, stop. OK? Ukážem a pridajte sa kočky. Jeden, jeden, stop. Jeden, jeden, výborne. Ostré koleno, stopni to. Dva. Tri. Štyri. Maj kontrolu nad tým. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Prinož na šírku. Dozadu. Cez drep hore.